Toto je Creality Ender 3 V3 SE. 3D tlačiareň, o ktorej veľa ľudí hovorí, že je jedna z najlepších 3D tlačiarní pre začiatočníkov. Ale je to naozaj pravda? Dnes ju spolu totiž spoločne postavíme, otestujeme ju očami úplného začiatočníka, ktorý má 14 rokov a skúsime si z nej vytlačiť pár vecí z internetu. A na konci zistíme jednu vec. Bola kúpa 3D tlačiarne geniálny nápad alebo totálna chyba. Čaute ľudia, moje meno je Unique, vítajte na kanáli Unique 123 u prvého videa s našou 3D tlačiarňou. Lebo predpokladám, že potom to ich začne vznikať celkom dosť. Možno keď nie ste tak zainteresovaní v tom, čo ja, tak si hovoríte, že prečo by si niekto kupoval 3D tlačiareň. Pre tých, čo neviete, tak 3D tlačiareň je zariadenie, ktoré vám z filamentu, čo je taký plastový špagát, tie tu mám dokonca dva, dokáže postaviť úplne všetko na svete, čo je vytvorené z plastu. A vy jediné, čo na to potrebujete, tak je filament a 3D model, ktorý si buď dokážete stiahnuť z internetu, alebo si ho sami vytvoriť. V dnešnom videu skúsime obidve veci. A mňa to fascinovalo už veľmi dlho. Pokiaľ môj kanál sledujete dlhšie, tak viete, že celý môj život sa točí okolo inžinierstva. Takže v tomto bode pre mňa 3D tlačiareň bola len otázka času. Ale je 3D tlačiareň fakt super? Alebo je to len propaganda? Môžeme rovno začať. Každopádne moju cestu nezačneme v prítomnosti, ale v minulosti. OK, takže vítajte v minulosti, v čase, kedy ešte mi neprišla 3D tlačiareň. Teraz si teda ideme nájsť nejaké tie modely, ktoré si potom následne pôjdeme tlačiť. Momentálne sa nachádzame na stránke Thingiverse, kde vlastne nájdeme všetky dostupné modely, ktoré by sme potrebovali na nejaké to vytlačenie. A tak som začal hľadať. Našiel som tieto tu tri najdôležitejšie veci, ktoré si v dnešnom videu vytvoríme. A to sú Wolverinové drapy, ktoré boli celkom dosť v pohode, tak som ich dal stiahnuť. Ďalej som potom teda vybral túto pištol, čo je vlastne originálny model od Marka Robera, ktorý bol vytvorený v tomto videu, takže si ho určite choďte pozrieť, lebo je to pištol z toho videa. A potom vlastne ešte toto tu auto, ktoré by malo fungovať na zotrvačník. Čo som robil potom, tak som vybral nejaké ďalšie modely, ktoré tiež budú extrémne cool, ale nebudú hlavnou časťou tohto videa. OK, po ceste do minulosti, vítajte späť. A teraz si teda ideme už otvoriť naše filamenty. To je cool jak svinia. Mám tu jeden čierny, potom tu mám jeden biely a ďalší červený by mal doraziť v pondelok. Do prkna si robíte srandu? Ja som kvôli tomu kupoval samostatnú SD kartu a ona je tu do prkna. Fúha! Zapnem vám timelapse a idem to postaviť. Ľudia, ideme vážku tlačiť. Túto vážku som dal testovať ako taký testovací model, vďaka ktorému zistím, či niečo dokážem tlačiť. A toto je teda môj úplne prvý 3D printed výsledok z tejto tu 3D tlačiarne. Je to teda pohyblivá, táto tu, neviem jak sa volá, každopádne môžete si všimnúť, že sa dokáže hýbať, či už do strany alebo do hora. A je to extrémne cool print, a je to teda na zákazku od blízkeho človeka. OK, dneska mi prišiel tento tu lepiaci lak. Vďaka tejto tu veci nepotrebujem lepidlo na to, aby som niečo potreboval prilepiť k podložke, stačí mi to tam len nastrikať, ono to tam bude držať. Takže toto bude bomba. A s týmto teda už mám skoro všetko, čo budem potrebovať k tejto tu tlačiarni, alebo teda čo mám objednané. Jediná ešte vec, čo mi zajtra príde, tak by mal byť červený filament. A potom by som teda už mal mať všetko, čo potrebujem k tej 3D tlačiarni. Teraz však toto všetko musím upratať a všetko, čo je k tej 3D tlačiarni, presunúť na tento tu stolík, lebo nebudem klamať, už mi to tu celkom zavadza a potrebujem to dať tam, lebo celé toto video bude, alebo teda všetky produkty v tomto videu budú vytlačené na hentej skrinke. A zároveň ešte si potrebujem pretočiť aj nejaké ďalšie videá. A tak som sa teda pustil do mojej trochu menej obľúbenej činnosti, a to do upratovania. Hotovo. Každopádne, čo zaujíma nás, tak je to tlačenie. Plán je taký, že si to ako prvé idem navrhnúť v počítači, alebo teda si to idem prevrhnúť, lebo na to, aby som vytlačil presne to, čo chcem, tak si to potrebujem prispôsobiť zároveň na túto tlačiareň a porobiť tam rôzne hovadiny. Čiže to teraz idem urobiť ako prvé, potom si to vlastne importujeme do tej tlačiarne a potom si začneme tlačiť. A prvá vec, ktorú som sa rozhodol, že premodelujem, tak boli samotné Wolverinové drápy. Tie som dal konkrétne tlačiť do 4 rôznych častí. Tuto môžete vidieť prvú, ktorá bude rukoveď. Táto časť mi vlastne len bude držať tie samotné drápy, ktoré si ideme vytlačiť teraz.
a tie urobím biele, aby sa to doplňovalo. A tie som dal tlačiť potom, s tým, že každý jeden drap sa tlačil okolo 2 hodín. Čaute! Momentálne sa nachádzame na luke a ideme natáčať. Ja tu mám so sebou kamaráta, poprosím kamaráta, aby pristúpil. Môžeš sa pozdraviť? Dobrý deň. A dneska mu teda ukážem nejaké tie veci. Ukážem mu, čo sme vytlačili. A začneme teda rovno našou prvou vecou, ktorú ste vlastne vy ako jedinú teraz videli, že som ju pripravil. A to sú naše Wolverinové drápy. Trošku je to ulomené. Veľmi zaujímavé. No a čo si myslíš, že na čo je to dobré? A neviem, na pichanie. No a to je teda ono, naše Wolverinové drápy. No počkajte, len aby som dal kontext k tomu, že prečo to nefungovalo, alebo teda prečo to bolo pokazené, tak ja som to dal vlastne tlačiť po viacerých častiach, takže to nebolo úplne najlepšie. Hodnotenie. 7. 7 z 10, výborné. Chceš si niečo preseknúť? Prečo to není na videu? Veľmi kvalitné to je najkvalitnejší spôsob. Mal si to lepšie prilepiť. Do ryti sa mi nechcelo, som mal málo času, sa mi to asi 8 hodín. Však to čo? Môžem sa presunúť na ďalší predmet? Áno. Prosím. Áno. Dobre. Zober si to prosím. Tak ideme teda na druhú vec, ktorú som dal tlačiť. Ďalšia vec, ktorú som vymodeloval, tak bola vlastne tá Nerf pištol, ktorú som vám ukazoval na začiatku. Len tak akože mimo toto video, tak ja som zvolil tú menšiu verziu, lebo na tú väčšiu verziu nemám dostatočnú kapacitu triedtlačiarne, akože veľkosť. Ale toto mi príde akože až moc malé. Dobré ráno. Hotovo. Vytlačené. Vypadá to, že spúšť funguje. Čo teda nabíjanie? Keď mám byť úprimný, tak ja som si fakt myslel, že to bude fungovať normálnou silou. OK, ideme teda na ďalší predmet. Zatiaľ to vypadalo veľmi dobre všetky tie predmety. Aký máš názor na to ty? Paráda, nádhera. Podľa mňa to bolo super. OK, môžeš sa pozrieť. Takže, toto je naša ďalšia vec. To je zbraň? Trčíme náš náboj dovnútra našej zbrane. A teraz, toto je teda moja zbraň, OK? 3 z 10. Teraz reálne, lebo samozrejme toto bolo zo srandy, povedz tak 10. 8. Nie, 10 povedz. Tak 10. No vidíte, takže 10 z 10, táto zbraň je extrémne super. Má to extrémne silný dostrel, podľa mňa si to aj sám chceš vyskúšať, lebo je to strašne super. Au! To bolelo! Táto pištoľ je extrémne silná a extrémne super. Myslím, že môžeme sa rovno presunúť na naše ostatné predmety. Budem k vám úprimný, ten zotrvačník dopadol trochu inak, ako som chcel, aby to fungovalo. Nebolo to dostatočne silné, keďže sme tam mali strašne veľké trenie a ten zotrvačík bol moc slabý, tak som bol skúsil natiahnuť čo najviac a neprežil to. Každopádne už som naše auto upravil a ideme si ho vlastne urobiť funkčné cez elektrický motor. OK, zdravím ťa a toto je teda naša druhá vec. Tam to je auto. No to je auto, bráš. Jak to funguje, prosím ťa? Môžete si všimnúť naše auto, poprosím našeho subjekta, aby to položil na trávu a uvidíme, ako to dobre to bude fungovať. Pokiaľ to nebude fungovať dobre, tak to otestujem ešte doma, aby ste to vy videli lepšie, každopádne. Každopádne, keď to teda bude fungovať, alebo teda keby sa to nepokazilo, tak by to vypadalo nejak takto. A nedokážem to zastaviť, takže teraz by som mal preto bežať. Môžete si všimnúť, že to funguje fakt celkom dobre. Reálne to ide rýchlejšie, ako ja chodím. A je to vlastne kvôli tomu, že ako si môžete všimnúť, tak sú tu urobené kolesa. A keď sa toto koleso otočí raz, tak toto tu koleso sa otočí 3-krát.
A toto tu koleso sa otočí 9 krát. Dobre, ideme na ďalší predmet. Čaute. Keďže nechcem, aby toto video malo hodinu, tak si teraz všetky predmety ideme vytlačiť a potom si ich otestujeme všetky naraz. I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Turning my head up and down, turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing, da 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 dee da da, da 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 dee da da, da dee dee da. I'm sitting here and so OK, dámy a páni, toto je teda naša ďalšia vec, toto je naozaj jednoduchá vec, toto je moja kreditná karta. More, opíšte údaje. A to je super! Super! Čaute! Ideme na ďalšiu vec, táto vec už bude zaujímavejšia, podľa mňa. Čo si myslíš, že je toto? A vieš, čo je na to najlepšie? Prdele. Vieš, ako fungujú také tie pišťalky klasické? Nepískaj ešte! Vieš, ako fungujú klasické pišťalky? No tak toto je taká pišťalka, že vlastne ty keď ona funguje tak, že ona môže nekonečne hlasno pískať, záleží len podľa toho, ako silno do nej pískneš. Ono to vlastne funguje na základe toho, že ty keď máš napríklad čiaru a vždycky ju zväčšíš o 50%, tak ona sa bude proste vždycky zväčšovať. To už bolo hlasné? Hej, to už sa ozvala aj tam. Yes! OK, názor na pišťalku. Parádna. Ale trochu nepíska. No. Kámo, 118 decibelov si sa pozrie. OK, ideme na ďalšiu vec, a to už by sa ti možno aj mohla páčiť. Čo si myslíš? Kámo, hneď vedel. Čo si myslíš o tomto perfektnom nožíku, prosím ťa? Kámo, to je dobré na krabice, more. Keď rozbaluješ ty more krabice, jak si objednáš niečo, tak proste. OK. Otestujeme na tráve, alebo ako teraz? Nie. Ja viem, že momentálne takto ďaleko nevidíte, ale momentálne to veľmi perfektne seká na jeden pokus. Môžeš tomu povedať niečo ty, čo si o tom myslíš a hovadiny ohľadom toho. Potreboval by som to. Ja ti to kľudne vytlačím a vytlačím ti to lepšie, lebo to som tlačil narýchlo. Takže pokiaľ to chceš, tak ja ti to kľudne vytlačím. Yes. Hodnotenie? 10 z 10. Ale hlasnejšie do ryti. Do 10 ty. OK, mám tu ďalší predmet. Toto neviem, či si videl zase, alebo nie. Toto, vieš čo to je? Toto, milí moji diváci, sú piškôrky v krabičke a ty to môžeš otvoriť, len keď to otvoríš, tak ja ti potom poviem, že ja som taký dobrý, že ja som k tomu nevytlačil tie symboly, takže to je vlastne bez symbolov. Kámo, to je mega. Každopádne, keďže sme nemali tie symboly, tak sme si úplne nezahrali. Ďalej. OK, ešte predtým, než pôjdeme na poslednú vec, ktorá sa bude týkať luku, tak ti teraz predstavím vec, ktorá by ťa tiež mohla celkom zaujímať, čo vypadá, že je celkom v pohode. OK, môžeš sa otočiť a trochu bližšie poď. Zaujímavé. To fakt potrebujem domov. Vytlačíš mi to potom? OK, všetko ti vytlačím, pohode. Je to skvelá skladačka, myslím, že Mirko to robí aj na objednávku, že... No hej, teraz už hej, no. OK, teraz sa teda presunieme na náš Čo je s tým mikrofónom? OK, ideme teda teraz na našu poslednú vec, tá bude obsahovať luk. Takže tak, ideme sprovozniť luk, lebo to bude tiež celkom ťažké. Ja som zobral detský luk do ryti. Zdravím, občan. Idem ti ukázať, ako funguje môj luk, hej. Toto je teda môj luk. Toto je moja vec. Dokážeš rozpoznať, na čo to je? OK. To mi stačí ako dôkaz, že nie. Tak, a teraz teda idem vystrieť, hej. Bolo to počuť? Kámo, bolo. Jaké zvuky? Kámo, to vôbec ani nemám na videu, ale dobre to pískalo? Kámo, to nebolo počuť, ale bolo to počuť. Ja vlastne vôbec neviem, k čomu to je, že to píska, ale je to cool. Je akože mega dobré. Luk, aj ten nožík, čo je tuto, aj táto vec.
A hlavne tá pišťalka na tom luku. No, tak ja ďakujem, že ste tu dneska boli. Nezabudnite dať odber, pokiaľ ešte nemáte, lebo mi to pomôže s videami do budúcna. A zatiaľ sa majte a posielame vás do štúdia.